videu. Dneska budeme natáčať video a vy nemusíte povedať wow na týmto videu. Ja hej, ale vy nie, takže keď sa vám to video podpáči, som to len odbila a keď poviete wow, tak jeden, toto jak sa volá, hit, ako slidiečko, odpojí a máte 4 srdiečka jak stále, takže môžeme na to ísť. Keď neviete o tom, že niekedy ste vedeli, že dneska je Brookhaven, viete čo? Ten, kto dlho nehral Brookhaven a nevidel toto, tak z toho musíte povedať wow. Je to možné povedať, ale vy nie. Diskotéka. Bingo. Keby ja ste nevedeli, tak viete, ako má obľúbené auto? Wow. Okay. No, obľúbené auto je toto. A rýchlo je to, rýchlo ísť. Tak, sme dali rýchlo. Maximálna rýchlosť. Tak. Ho môžem hodiť aj na červeného, tak. V GTAčku, jak ja hľadám GTA, nemusím to natočiť, ale hľadám GTAčku, takže... A ten, kto ma takedy chce odhaliť, už ste ma videli v takých videách a už ste ma aj odhalili a tak. Video mám 20, koľko neviem. Mám také dobré videá a niekto mi nedal ani legendu, to musí byť najlepšie ako... Tak, dneska najlepšie to, že... Osem taxi dana. Zamířáme, budeme, teraz jsme chotáme, jsme echmitáme, umrzame, ale buze, taky tá, ty za nás to, taky tá, duže, dá, ty za nás to, taky tá, ani na ni na, ani na ni na, ani na ni na, ani na ni na, ty za buže, taky tá, ty za nás to, keď tak to nevedel o tom, že toto je na Česku a na Slovensku, tak odpadnem jako. Milujem spať plavu a neviem jako písmena dávať a musím vždycky zajsť mikrofon, takže áno, ako sa vedie to. Musím 2, 3, 7, 8. Mole. 7, 8, 9, 10, 11. A my ideme po lovnici. My sme mohli to lovnici, my sme išli do líči. Skôr bez bíči. Ale I'm in the bird and the carrot boy. Mamma mia. Dneska, nesmiete sa mi, ale chodím si do škôlky. Dneska je škôlka. Deň otvorených dverí. Prišli
zapísať malé deti. Ale v reálnom živote. Keď ste ísť ku mne domov na kadlík, ale bývam v Lobneckej 20, ktorá v Medževe. A keď tak ste prísť ku mne, tak príde, nech príde. A dám im podpis a to tak. Jednoduchý. To bolo také krátke video. Chcel som to vám dať. Takže čau. A vidíme sa potom tak zajtra do ďalšieho videa. Keď budem mať 10% baterky, tak vypínam. Mene za nás, to sú Laketa. Tak, Laketa. To sa nás dus. Laketa. Chalín, Laketa. Chalín, Som tu. Dám si sanitku. A ten, kto nevie, je ten buk. A ten, kto ho nevie, tak ten, kto nevie ten buk, to ukážem. Nie ten buk. Tak. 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 Tu. No. A tu no tak. Vidím to. No. To je easy trik, ja to viem. A ten, kto je podal Junglesa, tak odo mňa si to naučíte. Basketbalovú loptu. Tak. Basketbalová lopta je nájsť. Tu na. Tak môžeme tam robiť. Tak. A nejaký. Tak dám. Funguje. Tak. No, keď sa vám to video páčilo, a to vám to ešte nakreslím. Tak. Za vás milujem. A čauko, kakauko, vyletel som.